Ahojte všetci, zdravíme vás. Je tu Nikolás, malá Lukaševka a Karinka a Twix. A máme tu hav, že čo naši kamaráti kúpili. Takže máme tu prvé jojo, to sú dve. Hej, to ukáž. Tak. Potom tu máme Smile gumy. Tu máme M&M's a marshmallow. Potom tu máme Ešte veľa. banána. To je šimpanzíny bananiny. Máme tu toho veľa. Polnú tašku. Neviem to prečítať, nejaký cake. Takéto. To je citrónové. Volá sa to Jaffa Cake. Potom tu máme ďalšie jojo. Kaktus. Ďalší marshmallows. Potom tu máme Kinder vajíčko. takéto. Tento film som pozerala. Seriál. Ďalšie marshmallow. To už je tretie. Veľa z toho máme. A kde je šimpanzíny bananiny? Šimpanzíny, bananiny. Toto je nejaké primáty. Kde je šimba? Moje obľúbené Kinder čokolík. Neverím. To je šimpanzíny bananiny. Čokolády. Potom tu máme čokolády. 3. Oreo. Potom tu máme ďalšie Jaffa Cake. Citrónové. Tu máme čipsy. Ale prečo si neochutnáme čokoládu? Potom tu máme Potom dáme druhý vlog. OK? part. Vlog, to je jedno. Ja sa tomu aj... Tu máme nejaké brumíky. Brumik. Znova Jaffa Cake. Hej, moja fixka. Potom tu máme Twix. ďalšie Twix. Potom tu máme Jaffa, potom nie Jaffa, ale Smile gumiky. Potom tu máme tieto tyčinky kokosové. Bounty, nie. Potom tu máme Bounty, obrovitánske. Ja Bounty milujem. Potom tu máme M&M's. Znova šimpanzíny bananiny. A toto je všetko. Čaute.